Takáto temnota je vtedy vo financiách, keď dopozeraj zaujímavú minutovku 60 sekúnd vo štvrtok, poďme na to. Takáto temnota vo financiách je vtedy, keď banky vám ponúkajú spotrebné úvery, kreditné karty, začnete splácať až po novom roku. Máte výhodnú úrokovú sadzbu, ak si to zoberiete do Vianoc. Alebo keď vás niekto chce poistiť, alebo váš majetok online na 3 kliky a ste poistení. Čo ale treba riešiť? No vlastne neriešiť tie ponuky bank, ktoré tlačia tých klientov do Vianoc si to zoberte, začnete splácať po novom roku. Je to metóda tlaku, neriešim. Alebo poistíme vás alebo váš majetok na 3 kliky, nemusíte nikam chodiť. Odpoviete na pár zdravotných otázok. Je to obrovské riziko. Neriešim, ak chcem, poradím sa s odborníkom aj pred Vianocami. Krásny štvrtok.